Ahoj, my vás vítame pri dnešnom novom videu a dnes je tu teda so mnou kolega Martin. A kolega mama. Kto by nevedel, tak Martin je teda môj syn. A máme dnes teda misiu rozbaliť tento nový Brenum box. Tak si zvedavý, čo tam bude? Áno, som zvedavý. A čo si myslíš, že by tam mohlo byť? Ja neviem. Nevieš, to je taký ľahúčky, že? Myslím. Ani tam nič nehrká, tak uvidí. Takú Dobrá, ja by som si takú dal. A tu jak... No. Celá je pre decka. Tak. To by som si ja dal. Tak toto teda vyzerá. Že je to vidno. Už tam teda vidím nejaké... Máme také čokolády a už nejakú šniť. Leto je v plnom prúde, čas prázdnin, dovolenkových a ďalších nezabudnutelných zážitkov. Poštárnosy, plné tašky pestrofarebných pohľadní z ďalekých krajov a všemožných kútov našej zeme. Dnes má pre vás tiež zelenú zásielku, váš nový Brenum box. Poďme sa teda do neho pozrieť. No. Toto. No, to je niečo sladké. To by som si aj ja dal. No, máme tu takéto Milka Sensation. Milka vám prináša ďalšie z rady svojich najjemnejších inovácií. Milka Sensation. Chrumkavé sušenky s jemnou čokoládovou náplňou a kúskami alpskej Milka čokolády. Novinku môžete ochutnať v dvoch variantách: Milka Sensation Coco Inside a Milka Sensation Soft Inside. A ešte jedno doporučenie, ohriate chutnajú ešte lepšie. No, takže to vyzerá trochu ako cookies a v tom sú teda kúsky čokolády. To som si dal. To možno aj ochutnúť. Teraz. Chceš? Áno, jednu. Ale píšu tam, že nám už chutnajú teda teplé. No to si keď... To by som si dal. Dáme si jeden na poli. Dobre. Takýto, no skús. Dobre. Chutí to podobne ako cookies, akurát je teda ešte vnútri taká čokoládová plnka a ešte sú teda na vrchu také kúsky čokolády. Ale zle to akože nie je. Nie. Polievka. To je nejaké gurmánske kura. Tak. A ja. No. Vydané gurmánske korenie. Gurmánske korenie je vyváženou zmesou hrubo namletého korenia a kryštalinskej soli. Táto nová rada koreniacich zmesí poteší všetky vaše zmysly. Dodajú jedlu výraznú chuť. Krásne každý pokrm prevonia a tiež z nej urobí pastvu pre vaše oči. Majú teda buď gurmánsky steak, alebo toto gurmánske kura. To je ako si keso. No a má to teda výhodu, že je to také priehľadné okienko a to teda vidíte, ako to korenie vypadá. No to mi zase nepríde až taká vychytávka, pretože tie korenia väčšinou aj tak vyzerajú rovnako. Akurát teda toto by malo byť nejak hrubšie namleté, ale tak neviem, no ja už som to asi spomínala v nejakom videu, že my tieto koreniace zmesy nejak extra moc nepoužívame. Ne. Myslím si, že tam ešte aj nejaké dokonca máme z nejakých minulých Brenum boxov. Takže neviem, no, či toto nejak extra využijeme, ale tak možno aj áno. Tak toto ideme. Títo keksiky som vykovala. Potom sú to teda keksiky Toots Sweet Chili. Toots Sweet Chili, ochutnaj novinku Toots Sweet Chili, nepochybne ti vyrazí dých. Nenechaj sa odradiť malým hladom a objavuj zem možnosti a ďalšie nové príležitosti. Takže je to novinka leta 2016. Samozrejme poznám Toots keksiky, mali sme ich doma párkrát, aj keď ako nejak to nekupujeme zase úplne často. Nie som toho nejaký extra veľký fanúšik. Ale tie, čo sme mali, myslím si, že sme mali nejaké syrové a potom solené, ako nebolo to zlé, ale tak ako mňa to nejak moc úplne neoslovilo a toto budú teda akože nejaké asi jemne pikantnejšie. Keksiky. No, ďalej tu máme teda, čo to je? Dobrá cibulová francúzska. A to
Maggi dobré polievky. Naozaj dobrá polievka, to sú hlavne kvalitné ingrediencie. Dobré z dobrého. Francúzska cibulačka vás prekvapí veľkým množstvom cibule a cesnaku. Na výrobu dobrej bramboračky sme použili plnú husť čerstvej zeleniny a hub. Fazulová s rímskym kmínom skvele chutná a naviac má vysoký obsah vlákniny. Knedlíčkovej nájdete nudle a knedlíčky z 52% mesa doplnené skvelým korením. Novinka júna 2016, takže je teda táto cibulová, potom je fazulová, bramboračka, knedličková. Myslím si, že toto sme už aj videli v obchode, ale zase nejak extra ma to nezaujalo. Sačkové polievky tiež ako u nás veľmi nefrčia. Francúzsku cibulačku mám teda rada, aj sme si ju párkrát robili doma. Cibulové polievky, ako my máme radi, ja teda robievam cibulovú, ale ako hovorím, no, nie som nejaký extra veľký fanúšik týchto sáčkových polievok, ale vyskúšame ju, či bude naozaj teda taká dobrá, ako píšu. Tak. A sú to teda 3 porcie, takže to by bolo tak akurát pre nás troch, že si dám. Tak toto som našiel. No a potom tu máme nejaké Oreo, čokoládové. A neviem si, aby som si toto mohol dať. Neviem. Tak to ukážeme. Takto Oreo. Oreo svetovo najpredávanejšia sušienka prináša aj českým spotrebiteľom obľúbenú príchuť. Ochutnajte nové Oreo s kakaovou náplňou. A čo Oreo rituál, už ho viete? Otoč, olizni, online. Novinka leta 2016. Toto som už tiež videla v obchode, asi tak pred mesiacom. A ja? Som si to všimla, že to sú teda nejaké nové, že vlastne tá plnka není biela, ale je teda čokoládová. Oreo ja mám rada, ale nie nejak vo veľmi veľkom množstve, pretože je to fakt dosť sladké. Takže mne ich stačí iba pár, ako bývajú také teda, vlastne toto je ono. Takže vnútri sú tie balenia po 4. Hej, mne stačí takéto malé balenie. To je pre mňa tak akurát. Aj mne? Chceš ich ochutnať? A ukáž aj aká budú, aké sú. No to sú klasické Oreo, akurát není to vnútri biele, ale je to tu máme. To zje sa. Toľko si dal. Keď mám teda povedať úprimne, tak mi asi chutia o trošku viac než tie s tou bielou plnkou. Neprídu mi až také sladké. No myslím, že toto sa u nás teda celkom rýchlo zje. Dobre, to bolo Oreo. Potom tu máme nejaké Ciniminis. To som si ja dal, že? Golden. Že by som si také mohol dať. Mohol, aj keď máš radšej tie čokoládové, nie? Ja mám aj nečokoládové lády. Nestlé Golden Minis. Lahodné chrumkavé cereály s chuťou sušienok. Ste milovníkmi šialene škoricových štvorčekov Ciniminis alebo hľadáte inšpiráciu pre nové lahodné raňajky. Neváhajte a vyskúšajte so sušenkovou príchuťou. To by som si mohol ja dať. Teraz zbalíme tam, na to sa pozrieme, aké to bude. Myslím si, že to vyzerá tak ako tie predtým, akurát teda píšu tu, že tieto sú s celozrnnou múkou. Múkou. Tak. Tak. Sú akési čokoládové. No sú trošku tmavšie. Tie klasické myslím, že sú trošku svetlejšie. Tak to je asi to celozrnnou múkou. To by som si ja dal. To znamená teda Ciniminis. A máme tu teda poslednú vec. Počkaj, toto najviac dostanú. To je nejaká omáčka. Dressing. Toto je nejaký jogurtový dressing, má jemnú a sviežu chuť. Sa skvele hodí do hlavkových, uhorkových a iných miešaných šalátov. Chutná dobre s vajíčkami, rybami, cestovinami a v zemiakovom šaláte. No, takže toto je konkrétne aký? Toto je teda konkrétne francúzsky a potom je teda ešte jogurtový. Ale akože nejak nekupovávame moc tieto hotové dressingy. Toto si kúpil. To bolo tak pred 4 rokmi, pred 3. To bolo už dobre dávno, čo sme mali nejaký takýto dressing doma. Ale tak vyskúšame. Neviem, ako chutí teda, to
ale tiež tedy nejaký francúzsky, ten bol teda celkom fajn. Tak uvidíme, aký bude tento. Aj keď teda ja si väčšinou dressingy radšej tak nejak vyrábam sama do šalátov. To je celkom teda malé balenie, takže myslím, že to sa celkom rýchlo spotrebuje. Áno. No, a to je vlastne všetko, čo bolo v tomto boxe. Nejaká toho není až tak veľa. V minulom sa mi zdá, že toho bolo mnoho viac. No. Ako tie balenia sú celkom veľké, ale... No, ukáž teda. Už je to. Takže bol tam teda tento francúzsky dressing na... A ti to spátky podám. To je jedno. Francúzsky dressing na šalát, ďalej tam boli teda tie Ciniminis. Bolo tam teda potom ďalej to nové Oreo. Potom teda mali túto polievku francúzsku. Keksiky. Gurmánske korenie. A potom tam boli teda tieto Milka keksiky. Tak najviac sa nám asi páčili tie keksiky Oreo. To som si dal. Potom tá Milka. Tak my sme na sladké, takže to je jasné. A potom teda tebe sa páčili tie Ciniminis. To by som si dal aj. No, tak zajtra ráno si to dáš na raňajky, dobre? A nevaria sa. Nie, tu sa nevarí. Aj ty máš, si niekedy mala také celé nejaké. No, ale také iné. Potom teda to gurmánske korenie. Tak keď budeme možno nejak mäso robiť, tak sa to možno do toho pridá. To zase nie je taký problém. Dressing na šalát, OK. A potom tie keksiky slané tu, to si tiež dáme. Áno, aj Na to sa tiež tešíš. Aj na toto sa teším, aj na toto, aj na toto. Polievku si spravíme tiež. Dobre. Takže zase ako na druhú stranu nie je tam nič, čo by sme nejak nechceli ochutnať, alebo čo by sme teda nejak vyhodili, alebo podobne. Takže všetky tie veci sa teda celkom aj nakoniec zídu. Takže ja som za tento box teda spokojná. Keby som to mala nejak porovnať... Ja som... Ja ty si spokojný? Áno. Si spokojný s vecami, čo tu boli? Áno. Co ti to páčilo? Áno, tebe sa to páčilo. Mne sa to páčilo. My sme teda spokojní s týmto boxom. Najskôr sa mi teda zdalo, že je tu toho celkom málo, ale zase na druhú stranu tie balenia sú teda celkom veľké. A myslím si, že dosť sa ten box dá porovnať s tým minulomesačným. Že sú tu tiež teda také celkom fajn veci. A my sme na sladké veci. My máme radi sladké, áno. Mama, Presne ja tak. mám. Áno, aj. Dobre, to by bolo teda všetko z dnešného videa. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. No. Pokiaľ áno, tak nám môžete nechať dole like. Budeme radi. Áno. A ja sa na vás budem tešiť opäť teda niekedy na budúce pri nejakom ďalšom videu. Ahoj. Ahoj!